Ideme pripravovať čokoládovú polevu. Na čokoládovú polevu potrebujeme čokoládu a stužený tuk. Postup je veľmi jednoduchý. Vo vodnom kúpeli, ako horúca voda a miska, si nahrejeme obidve ingrediencie spolu, to znamená čokoládu aj dceru, a miešame. Platí taká určitá zásada pri čokoládových polevách, že sa pridáva približne 1/3 z množstva čokolády stuženého tuku. Čokoládu miešame tak, aby sa nám spojila. Čím dlhšie miešame, keď je rozpustená, tým zostáva povrch na rezoch a cukrovských výrobkoch hladký. Hovoríme o pravej čokoláde, to znamená, že o kvalitnej surovine, nie o tukových polevách. Samozrejme, že takýto istý postup môžeme použiť aj pri práci s cukrovskou kakaovou polevou, ktorú bežne kúpime v obchodnej sieti. Čokoládu nahrievame v vodnom kúpeli, môžeme použiť aj mikrovlnnú rúru. Pokiaľ používame mikrovlnnú rúru, nahrievanie čokolády musí byť pomalé a za stále občasného premiešania, aby sa nám čokoláda nepripálila. Pokiaľ použijeme vodný kúpel, ako mám aj ja, vodu nevaríme, máme len horúcu vodu, aby nám vstúpajúca para, ktorá by unikala z hrnca, neklesala naspäť do čokolády, pretože voda je najväčším nepriateľom čokolády. A samotné kryštály vody by bolo potom vidieť na celej poleve. Čím viac čokoládu miešame, tým získa väčší lesk. Aj keď je rozriedená, to znamená, že má väčšiu konzistenciu, dá sa používať na polievanie na rezy, rolády, torty, na mačanie čajového pečiva, drobných koláčikov, lineckých koláčikov, na zdobenie medovníkov, proste čohokoľvek. A pravá čokoláda, ktorú sme aj my teraz použili, ona trošku dlhšie tuhne na výrobkoch, treba nechať určitý čas, aby stuhla. To znamená, že netreba to urýchliť, ale keď stuhne, tak je veľmi kvalitná. Čokoládu nevaríme na plyne. Nesmie byť príliš horúca, keď sa dáva na výrobky, to znamená, že je rozpustená. Mala by mať telesnú teplotu, nejakých 35 stupňov, to znamená, že nemala by nás opáliť, lebo potom by zostala flakata na rezoch. Takto pripravenú rozpustenú čokoládu s dcerou môžeme použiť na dokončovanie všetkých cukrárskych výrobkov, to znamená torty, rezy, pečivo, aké len pripravené v každej jednej domácnosti.